Ahojte, tu je Bea a vítajte v ďalšom videu Výklad kariet. Toto video bude o tom, či je tento človek dôveryhodný, či mu môžem veriť, áno? Pre mňa osobne je vždy odpoveď na túto otázku kľúčová pri každom človeku. Čiže napadlo ma, že by to mohlo byť zaujímavé aj pre vás a všimla som si, že keď robím vlastne súkromné výklady kariet s mojimi klientkami, tiež sa často pýtajú, či mu môžu veriť, či je verný, či ich neklame, áno. Takže som si istá, že môže to byť vlastne dôležitá informácia aj pre vás. Preto som si dnes, ako vždy, pre vás pripravila tri balíčky. Prvý balíček číslo 1 je vlastne táto rúžová fľaštička s touto fialovou kartou. Potom tu máme balíček číslo 2. To je čierna fľaštička s touto čierno-oranžovou kartou. A balíček číslo 3 je zlatá fľaštička so zlatou kartou. Dobre. Opäť, ako vždy, sústreďte sa, skúste si vybrať intuitívne, moc nad tým nepremýšľajte. Myslím si, že to, čo vás prvé napadne, tam, kde vám najprv padne zrak, tak to si pozrite a môže to byť váš balíček. Samozrejme, to môžete aplikovať na viacej osôb, ak máte vo svojom živote. A samozrejme, je to bez ohľadu na pohlavie, čiže či je to muž alebo žena, tak to je jedno. Dobre, vyberte si svoj balíček a ideme na to. Super. Začneme teda balíčkom číslo 1. Ja si zatiaľ si odložím balíček číslo 2 a balíček číslo 3, dám to na bok, aby nám to tu ako vždy nezavadzalo a ideme sa pozrieť na to, či môžete tomu človeku alebo tomu vášmu človeku dôverovať, ak nie prečo, ak áno v čom. Dobre? Skúsime sa spolu prísť na to, ako to je. Tak, dobre. Máme tu páža mečov. Máme tu kráľovnú palíc. Máme tu kartu spravodlivosť. Dobre. Pozrieme sa ďalej. Chcem čo najviacej kariet vyložiť a potom by som sa k tomu nejako vyjadrila. Môžete mu veriť, alebo jej. Dve palice. Karta súd. Dobre. Kráľ mečov. Takto. Budem ešte vykladať ďalej, ak budeme potrebovať, ale ja si dovolím tvrdiť, že tento človek je dôveryhodný, dobre? Máme tu dosť veľa mečov, máme tu eso mečov, spravodlivosť, kráľ mečov. Kráľ mečov je on. On môže byť vo vzdušnom znamení váhy, blíženci alebo... Ja vždy zabúdam, ako sa to povie po slovensky. Alebo vodnár, áno. Čiže môže byť vo vzdušnom znamení, ale nemusí. To vždy závisí od celého jeho horoskopu narodenia. Ale tento človek je podľa mňa človek, ktorý je predovšetkým veľmi múdry. Áno? Myslím si, že sa vyjadruje jasne. Môže byť skôr uzavretý, dovolím si tvrdiť. Ale už keď hovorí, tak hovorí jasne. Proste jemu ide o to, aby aj medzi vami bolo jasno. Teda samozrejme druhá vec je, ako to vám pripadá, ale jemu ide o to, aby naozaj nachádzal, môže byť fakt aj v znamení váh, aby nachádzal rovnováhu alebo balans vo vašom vzťahu. Dobre? Vy tu vystupujete ako kráľovná palíc, to znamená, môžete byť niekto, kto je plný ohňa, môžete byť možno žena, ktorá je veľmi akčná, aktívna, ktorá možno najskôr niečo urobí, až potom proste akoby znáša následky, ale tak vystupujete tu ako kráľovná, čiže ten element ohňa alebo proste tej akcie máte ho zmajstrovaný. On je podľa mňa muž,
ktorý chce mať jasno, či je to vo vzťahu s vami alebo s kýmkoľvek iným. Myslím si, o tom hovorí tá karta súd, že on možno, ak je trošku starší, tak vo svojom živote prešiel veľkým prerodom aj práve ohľadne tohto celého, aby sa bol schopný jasne vyjadrovať. Teraz, čo chcem povedať? Je možné, že tento človek si veľmi dobre premyslí to, čo povie. Áno, môže byť málo komunikatívny, môžete mať pocit, že hovorí akoby krátke vety, alebo že z neho nič nevytiahnete, ale tento človek je podľa mňa veľmi hlboký človek a prešiel sám takou vnútornou premenou. Môže byť aj trošku uzavretý, že akoby ste niekedy mali pocit, že neviete, čo sa mu v hlave honí. To je pravda, ale on sa chráni. Dobre? On sa chráni, ale naozaj nevidím tu aspoň teda zatiaľ nič zlé, že tie úmysly alebo proste to, či mu môžete veriť, zdôverovať sa, hej, že jednoducho vyzerá to dobre. Pozrieme sa ďalej, čo nám ešte karty odhalia o tomto človeku. Zvláštne máme tu, toto je kráľ pohárov a toto je kráľ palíc. V tomto tarote sú takto tie karty označené. To je zaujímavé. Páža minci. Ono, podľa mňa tento váš človek, on, ak je to niekto nový, alebo proste možno na začiatku, keď ste sa ešte tak nepoznali, pravdepodobne vystupoval dosť rezervovane vo vzťahu k vám, alebo ste mali ten pocit, že je taký chladný. Ale je to muž, ktorý skrýva mäkké srdce. Áno, chladný navonok, ale mäkké srdce. A hovorím, tie jeho úmysly, alebo to proste... aký je... má skryté. Je o mnoho vášnivejší a je o mnoho milujúcejší, než vám možno doteraz ukázal. A dôvodom je práve to, že u neho sa tá dôvera vo vzťahu k nejakej žene buduje pomaly. Čiže mňa teraz úplne spontánne napadlo, že si vyťahneme, že či on dôveruje vám, dobre? On je dôveryhodný. Z môjho pohľadu mu veriť môžete, ale pozriem sa trebárs, či on dôveruje vám. Tak. Čo tu máme? Máme tu 6 pohárov. 2 meče. Veľa knežka. Myslím si, že jeho analytická myseľ, aj keď tu vystupuje veľmi múdro, čo rozhodne je, ale jeho analytická myseľ ho občas zamotá. O tom hovorí vlastne tá karta tých 2 mečov a karta tej veľa knežky. Ja mám dojem, že má veľké problémy komukoľvek dôverovať, že je to pre neho téma, vzhľadom na to pravdepodobne, čím si prešiel v minulosti. A vo vzťahu k vám má taký zvláštny vzťah. Na jednej strane si dovolím tvrdiť, že je to plné niečoho krásneho, niečoho toho citového, čo on má v sebe skryté, ale on to vo vzťahu k vám cíti. Môže to byť toto napríklad váš bývalý partner alebo niekto z minulosti, ale on cíti medzi vami takú tú citovú blízkosť a spriaznenosť. Ale pokiaľ ide o to, či vám dôveruje momentálne, dovolím si tvrdiť, že... z nejakého dôvodu nie. Z nejakého dôvodu on tu vystupuje vo vzťahu k vám veľmi uzavreto a veľmi pravdepodobne potrebuje ešte viacej času. On není rozhodnutý. Áno, toto môže kľudne byť niečo také, že ste ho akoby v niečom sklamali a on sa uzatvoril, lebo on tu vystupuje vo vzťahu k vám uzatvorene a vlastne vo vzťahu k tomu, že či vám dôveruje alebo nie, proste je uzavretý. To je to, čo tu vidím, že sú tu 2 meče. To znamená, že on ešte
buď potrebuje viacej informácií, alebo ich má príliš veľa, ale v každom prípade váha, či vám veriť. Takto by som to povedala. Váha, či vám veriť. Hej, dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, balíček číslo 1, za vašu priazeň a za to, že ste vlastne pozerali tento výklad. Toto vlastne bol váš výklad. Ja vám prajem všetko dobré. Ak by ste mali nejaké otázky, námety, tak šup s nimi pod video. Ja to všetko čítam a ďakujem a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte, ahojte, balíček číslo 2. Ideme si teraz vyložiť, či vám ten váš človek dôveruje. To si teda vyložíme až na konci tohto videa, ale začneme tým, či je on dôveryhodný. Áno, z vášho pohľadu, či mu skrátka môžete veriť, tomuto človeku, ktokoľvek to je. Pozrieme sa na to. Ak mu môžete veriť, tak v čom a ak nie, tak prečo. Skúsime sa pozrieť na to a nájsť odpovede na tieto otázky. Čiže máme tu páža palíc. Dobre. Máme tu tri palice. Vyťahnem nejaké karty a pozrieme si. Máme tu kartu veža. Dobre. Čo ďalej? Sedem palíc. Dobre. Deväť mincí. Kráľovná mečov. Pozriem sa, čo znamená tá karta veža. Kráľ palíc. Slnko. OK. Toto môže byť človek, ktorý vás môže občas aj šokovať svojou pravdou alebo tým, ako sa vyjadruje. Možno občas nemá najlepšie spôsoby. Neviem, ako to mám povedať. Možno občas nemá najlepšie spôsoby, akým niečo povie, áno? Lebo máme tu páža palíc ako prvá karta. To znamená, že tento človek je občas vo svojom vyjadrovaní nezrelý, áno? On z tohto páža ťa potrebuje dorazť do toho kráľa a občas povie niečo, čo ani tak nemyslí. Toto mi tu prípada tak a vy potom sa tým vlastne zaoberáte a snažíte sa to nejako zanalyzovať. Prehrávate si to v hlave, ako to myslel, proste to, čo povedal, či to platí, ako to myslel, prečo to povedal a podobne. Lenže problém je, že on sám občas nevie, prečo to povedal, pretože je to iba také divé páže. Áno. Čiže predovšetkým ja tu vidím z jeho strany trošku ešte nezrelú energiu, ktorá potrebuje trošku vyzrieť. Môže to byť pokojne niekto mladší, alebo ak nie je mladší vekom, tak je to niekto, kto spôsob, akým niečo povie, môže byť zarážajúci, alebo on veľakrát povie aj to, čo si nemyslí. A podľa mňa, áno, presne, povie to, čo si nemyslí, respektíve nemyslí, keď niečo povie. Teraz, nemyslím si, že on je nejakým spôsobom nebezpečný alebo nedôveryhodný. Skôr si myslím, že tým svojim prejavom vám občas spôsobil ťažké chvíle. O tom hovorí tá karta veža. Toto môže byť pokojne vzťah, vzťah s ním, ktorý je plný takých nedorozumení. Áno, to znamená, že lebo vy tu vystupujete v omnoho zrelšej energii. Jednoducho vám to páli. A vy by ste boli veľmi rada, keby on s vami komunikoval jasne. A vám to potom vlastne prináša presne tie také zmetky, že ste vlastne zmetená z neho, že čo je zač. Lenže, toto je proste niekto, kto potrebuje, nechcem povedať, že čas, ale kto potrebuje dozrieť. Áno, tento človek je nezrelý. Zase tu máme kartu veža a máme tu dokonca kartu 7 mečov. Čiže myslím si, že občas si tento človek tvrdohlavo stojí za svojím, dobre? Aj keď ste vy trebárs presvedčená, že nemá pravdu,
tak on si veľmi tvrdohlavo stojí za svojím a snaží sa vás presvedčiť o svojej pravde. Pretože to je to, čo tu vidím, práve tých 7 palíc a 7 mečov. No hovorí, máme tu dve karty väža, čiže toto je veľmi na pováženie, o čo tu ide. Ja si proste myslím, že tento človek, že pri tomto človeku ani nestojí otázka, či je dôveryhodný, ale on mi prípada nestabilný. On mi prípada, že on nemá problém sa vrhať z jedného dobrodružstva do druhého a proste stále nejakým spôsobom objavovať ďalšiu najlepšiu vec v živote, ktorá ho láka. No. Čiže skôr môže mať vlastne takéto vady charakteru, ja to volám, pretože ja mám dojem, že toto je človek, na ktorého sa nemôžete spoľahnúť. Že on si vo veľa veciach udržiava veľkú nezávislosť a jednoducho on má v sebe veľkého rebela a veľkú nepredvídateľnosť, ale je to niečo, čo vám spôsobuje vrásky na čele a myslím si, že už pár krušných chvíľok ste s ním zažili, aspoň teda tak toto vidím v tom výklade. Ja by som sa rada pozrela, čo vám karty radia v tejto situácii, možno ako pristupovať tomuto človeku, či mu môžete veriť alebo niečo podobné. 8 minci. No, tento človek pre vás predstavuje tvrdú prácu. Tu máme 8 minci a tu máme 8 minci, čiže aby sa možno nejako ten vzťah, možno tá vzájomná dôvera zlepšila, tak je to niečo, čo by vás stálo veľa úsilia, ak sa rozhodnete tou cestou ísť, ale výsledok je neistý, lebo táto karta, tieto štyri poháre vlastne hovoria o tom, že tá žena je frustrovaná a sklamaná z toho, že nejakým spôsobom to nejde. Áno. Hej. Konflikt. Konflikt. Čiže asi tak. Ale pozriem sa ešte na to, lebo ťahala som to aj pri balíčku číslo 1. Či on verí vám. Či vám dôveruje. Dobre? Či vám tento človek dôveruje. Štyri palice. Sila, áno. Tento človek vám dôveruje. O tom hovoria vlastne tieto dve karty, že predstavujete pre neho ženu, ktorá je vlastne veľmi stabilná, ktorá tu skrátka pre neho je a jednoducho ste pre neho niečo ako rodina, ale tá karta sila, to znamená, že on vie, že vy máte proste vnútornú silu ustáť jeho povahu, ktorá sa javí ako dosť komplikovaná, ale áno, on vám verí. On vám verí. Super. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 2. Ešte by som pripomenula, ak máte záujem o súkromné výklady kariet, ktoré sa môžu líšiť od týchto kolektívnych, kde zachytávam kolektívne energie, tak prosím, pozrite si link pod videom, tam mám nezáväzný formulár, ktorý môžete vyplniť. Robím formou 4 otázok, je to formou videoprenosu, proste je to spôsob, ktorý je jednoduchý a teda keď sa chcete dozvedieť niečo viacej o vašej súčasnej situácii alebo máte nejaké otázky alebo čokoľvek, tak neváhajte ma kontaktovať, všetko je v linku pod videom. Ja vám teda prajem pekný zvyšok dňa a uvidíme sa zase čoskoro. Ahojte. Tak, ahojte, ahojte. Môj balíček číslo 3 a vítajte v dnešnom výklade kariet. Predtým, než začnem vykladať, by som vám v prvom rade chcela veľmi pekne poďakovať za to, že sa vám moje videá páčia, že ich pozeráte. Ak sa vám páčia, prosím, prihláste sa na odber tohto kanála, pretože keď dosiahneme 10 000 odberateľov a už sme za chvíľku tam, tak plánujem vyhlásiť súťaž o súkromné výklady kariet zdarma. Pre tých, ktorí máte záujem, som k dispozícii aj na súkromné výklady kariet. Môžete ma kontaktovať prostredníctvom formulára, ktorý je pod videom, link na formulár. Vlastne robím formou 4 otázok, kde sa ma vlastne môžete opýtať, čo potrebujete. Predpovede som schopná robiť na 6 až 9 mesiacov, tak sa mi to osvedčilo.
pretože pri tých predpovediach vždy vychádzam z vašej súčasnej energie, ktorá sa samozrejme mení a môže meniť. Čiže asi tak, takže keď máte záujem, pozrite sa na to, všetko je pod videom a my ideme na dnešný výklad kariet, kde základnou otázkou je hľadanie odpovede na to, či je tento človek dôveryhodný, či mu môžete veriť. Tak, a ak áno, v čom? A ak nie, tak prečo? Máme tu kartu panovníka, OK. To vyzerá dobré. Koleso osudu. Vyťahnem pár kariet a potom si povieme. Máme tu kartu milancov. Dobre. Máme tu eso palíc. Dobre. Kráľovna pohárov. Wow, eso pohárov, no tak tento výklad vyšiel najkrajšie. Čiže áno, samozrejme, môžete mu veriť. On tu vystupuje ako panovník. To znamená, že toto je veľmi dôveryhodná osoba. Ktokoľvek to je, je to človek, ktorý, ako by som to povedala, žije na prúde života. Môže byť znamení barana, nemusí, ale je to človek, paradoxne, ktorý k vám chová naozaj romantické city a lásku. To je proste to, čo tu vyskočilo. Pritom to nie je vlastne dnešná téma, ale vlastne tá karta milancov a pod týmto eso pohárov, proste tento človek vás má rád. Áno. A vy máte rada jeho. Takže je to krásne, je to vzájomné. Je to človek, ktorý je veľmi energický, čiže viem si predstaviť, že ak máte nejaký problém, tak sa môžete naozaj na neho aj spoľahnúť. Dobre, pozrieme sa proste, čo tu ešte vyjde. Pripadá mi on, že je veľmi stabilný. Čakajte, ja si to trošku posuniem hore, tie karty. Čiže on ako človek, on ako osoba, pripadá mi, že je veľmi stabilný. Čiže pravdepodobne je to typ človeka, ktorý svoje názory ani nemení. A keď jednoducho má nejaký názor, tak už si proste za ním stojí. Je autoritatívny, je to proste silná povaha. Proste tu je silná tá maskulína energia, bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena. Tak je to naozaj niekto starší. Môže byť starší, nemusí. Teraz chcem sa pozrieť, čo znamená týchto 8 pohárov. Podľa mňa tuto v tomto výklade sa trošku odvíja aj váš príbeh. Môže to byť niekto, OK, veža. Niekto, od koho ste odišli. Podľa mňa to sa dostalo do tohto výkladu, aj keď to nebolo niečo, na čo sme sa pýtali. Ale môže to byť niekto, s kým ste sa rozišli, s kým proste nie ste. To je to, čo tu vidím. Tento človek je veľmi trpezlivý. To je to, čo vidím. A je to vlastne taká tá energia toho, že chce sa o vás postarať. Samozrejme, ja neviem, aká je teraz vaša súčasná situácia, ale proste je to niekto, komu veriť môžete. Vlastne aj to eso tých mincí hovorí o tom, že je tam vlastne tá stabilita. Ak prišlo ku koncu s týmto človekom, tak vidím to, že on by chcel nový začiatok. Áno, eso pohárov, eso minci, eso palic. To sa málo kedy stáva, lebo to sú karty nového začiatku. Je tu proste pauza naznačená. Dokonca si dovolím tvrdiť, že ak ste sa rozišli, ten rozchod bol veľmi zvláštny. A možno ani doteraz neviete, čo sa stalo. Bol zvláštny, bol aj zvláštny, aj šokujúci, aj nečakaný. Pravdepodobne pre neho. Ja sa pozriem na to, či on dôveruje vám, dobre? Lebo on nám tu vyšiel dosť jednoznačne, k tomu ani neviem, čo viac dodať, ale pozrieme sa, či on verí vám. 5 mečov. No, toto je nie. Potiahnem ďalšie karty. Páža pohárov. Proste tu sa muselo niečo stať, kde on Miernosť, kde on utržil porážku. Čiže naozaj mi to zase vychádza tak, že ste to s ním ukončili a on sa cíti porazený. A to je ten dôvod, pre ktorý vám neverí, pretože ste od neho odišli. Áno,
Čiže není to tak, že by vám nikdy neveril, alebo počas vzťahu s vami neveril, alebo v budúcnosti tento človek sa potrebuje vyliečiť. Preto je tu tá karta miernosti dvakrát. Tá hovorí o tom, že on potrebuje čas, aby možno vám zase začal veriť. Áno, to je to, čo mi práve prišlo do hlavy, pretože sa cíti ublížený. Áno, tým, čo sa medzi vami stalo. A on potrebuje čas. Naozaj, on potrebuje sa vyliečiť. Má pocit, že utrpel porážku. Ale aj keď, aj tu stále proste taká tá nežná energia, proste tá láska tam je z jeho strany stále. Aj keď sa cíti ranený, tak napríklad z toho, čo tu vidím teraz, mi to prípada tak, že keby ste teraz v tejto chvíli za ním prišli, ak teda je toto vôbec váš príbeh, tak nebol by veľmi naklonený tomu návratu, aj keď tam tie city sú. Len vždycky, vlastne keď nám vyjde tá karta miernosti, ktorá nám vyšla v tomto výklade dvakrát, a je to karta 14 veľkej arkány, to znamená, že je to dôležitá karta, tak to hovorí o tom, že veci chcú čas. Že jednoducho hovorí to o trpezlivosti, ktorú si vyžaduje táto situácia, a hovorí to naozaj o tom, že on potrebuje čas, aby sa vám zase otvoril. Ale zase vidíte, esominci, tie karty sa opakujú. To znamená, že on postupne, tá dôvera bude obnovená, len bude to trošku trvať a budú to proste ako by som to povedala, také malé krôčiky. To znamená, že to ani nebude o tom, že čo vy budete robiť, alebo či budete niečo robiť, aby vám zase dôveroval. Je to niečo, čo je v ňom. Áno, čiže mne to prípadá, že on potrebuje si sám v sebe nejaké veci ohľadne vás ujasniť a práve obnoviť tú dôveru. A vlastne ten výklad, ako sa zakončuje dvomi palicami, on bude mať ten plán. Áno. Čiže ja to vidím, že tá dôvera bude obnovená, ale naozaj potrebuje to čas, aj keď samozrejme ja nie som určite priaznivcom toho, aby sme na niekoho kedykoľvek čakali, ale toto som skôr myslela čas v tom slova zmysle, že on potrebuje si vyliečiť tie zranenia, ktoré ste mu spôsobili, aj keď s tým tiež nemusíte súhlasiť, že sa to tak stalo, proste toto je jeho perspektíva, to je to, ako to on vidí, ale on vás vidí, to máme vlastne na spodu kariet, ako túto kráľovnu, to znamená panovníčku. On vás vlastne vidí ako panovníčku, čiže to, ako on je panovník, tak on vás vidí ako svoj ekvivalent, že ste na rovnakej úrovni. To znamená, že on vás obdivuje. A podľa mňa to je ten dôvod, že je tam aj tá láska, že on, aj keď momentálne vám neverí vzhľadom na to, čo sa stalo, že tá dôvera sa obnoví, lebo toto mi presne pripadá tak, že tá láska zvíťazí. Proste takto. Aj keď samozrejme, čo sa bude diať ďalej a podobne nejaké konkrétnejšie veci, to by trebalo si urobiť súkromný výklad, ale vlastne toto sú tie súčasné energie, a teda ohľadne tej jeho dôveryhodnosti. Ako som to zodpovedala, určite áno, keď vyjdú tie karty tak, ako vyšli, tak povedala by som, že áno, že tomuto človeku sa dá veriť, myslím si, že je stabilný, myslím si, že je verný. Dobre, tak, môj balíček číslo 3. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za vašu dôveru a za vašu priazeň, za vaše krásne komentáre na YouTube. V prípade, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, teda páči sa, alebo sa prihláste na odber môjho kanála, to by bolo fakt super, lebo stále mám veľa publika, väčšina ľudí, ktorí pozerajú tieto videá, nie sú prihlásení na odber tohto kanála. Príde mi to ľúto, lebo čím vlastne viacej ľudí bude prihlásených, tak YouTube potom tie videá vyhadzuje nejako viac, alebo teda, ak som to správne pomenovala, a môžu sa dostať pre ľudí, ktorí sú podobného zamerania ako vy. To znamená, že je to niečo, čo ich zaujíma, že
by ich to bavilo. Takže týmto by som vás chcela vlastne poprosiť, ak teda vás zaujíma obsah tohto kanála, tak sa kľudne prihláste na odber videí, zapnite si notifikácie, aby ste vedeli vždy, keď vydám nové video. A rovnako, keď budeme mať vyšší počet odberateľov, konkrétne 10 000, tak plánujem vyhlásiť súťaž o súkromné výklady kariet zdarma. Dobre, týmto ukončujem dnešný výklad. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sledovali. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte. Komentáre čítam všetky a ďakujem za ne a teda prajem vám pekný deň. Ahojte.